Vítam vás všetkých pri poslednom 23. hernom videu z tohto adventného kalendára a ako posledné nám ostalo čisto náhodne, nie je to nejako, že by som to presne dal takto, ale máme tu EA FC. Minulý rok to malo byť 24, ale keďže prešiel ten rok, tak tu máme 25. A rozmýšľal som, že čo také vymysleli, lebo už sme tu mali najpomalších hráčov, najrýchlejších sa mi zdá, že sme tu mali. Dneska si dáme tých najnižších. Snáď sa vám, chlapci a dievčence, páčil tento adventný kalendár. Ešte zajtra 24. na Vianoce vás čaká veľké prekvapenie na mojom kanáli, 24. video a nebude to herné. Ja tu už rovno idem využiť svoj token, môj žetón do draftu a ideme si pozrieť zostavu. Zostavu si môžem vybrať akú chcem. Máme tu viacero zostav a z týchto mi najviac lahodí oku táto 4-2-3-1 široká, pretože ja potrebujem mať dvoch defenzívnych, lebo inak neviem brániť. Je úplne jedno, kto tu je za kapitána, pretože aj tak si musím vybrať toho najnižšieho hráča a toto je môj prvý draft v EFC 25. Áno. Je koniec decembra. 178, 178, 180, 177, 178. Mohol som si vybrať, len potom prišiel Mostovoj, takže si musím vybrať Mostovoja. Ideme prvé na brankára. Chcem si tam dať brankára, nech rovno viem. Ak tam bude nejaký Ocampos, tak ja som vybavený. Nie Ocampos, ale Campos a on fakt proste je tam. Je tu dvojmetrový Courtois, je tu Howard 1,91 m a potom je tu 1,70 m Campos. Ale zase môže mi tuto na striedačke padnúť niekto lepší, tak rýchlo idem sem. A dajte mi prosím niekoho dobrého. 89, 89, 92, 90, 87. Čiže musím brať Leona. Proste vždy sa nájde jeden, ktorý to pokazí. Stoperov potrebujem tiež vysokých, takže prosím, žiadny Martinez. Toto vyzerá zaujímavé, je tam Lucio. Je tam Lucio, ale neverím, že ho bude môcť brať. 186, 192, 188, už teraz nič. Že 180 stoper. No ak to pôjde k nemu. Tuto chem ide úplne preč. Ale že úplne. Ja som mohol mať na stoperovi Lucia s Virgilom. 86, 90, 85, 84. 72, no ale pozri, aha, tu sme vybavení. Pravý obranca. Tu je úplne jedno, akú výšku má. Hlavne nech je to niekto dobrý. Vidím tam Frimponga. Prosím, 83. Mohol to byť Frimpong, kebyže tam není táto žena, ale tak je tam Lorenz. Ľavý obranca. Prosím, 82, 71, 72, 73. Dneska nám to budú proste ženy kaziť, lebo proste oni majú 1,50 m z nejakého dôvodu. Z tohto viem, že buď budem brať Torrent, alebo Latvein. Pozri, 60, ty kokos, 1,64 m. No jasne, berem Torrent. Druhým defenzívnym bude 78, 80, 1,67 m na defenzívno. Ja mám najnižšie hráčky, nečudoval by som sa, kebyže si peknem, alebo teda dostanem tú najnižšiu hráčku, alebo hráča v celej hre. Pretože aktuálne to tak vyzerá. 72, super. 72, viem si vybrať, pozor, medzi Bull a Shouk. Bereme Bull, pravý záložník, ja neviem, kto taký nízky, Messi. Možno Messi mi môže padnúť. Mbuemo, 71. OK, GS, fajn. 60, prosím, nech nikto nie je nižší. Dobre, viem si vybrať medzi Perinom a GS. Vyberám si GS, pretože aj rating má dobrý, 94 pace, aspoň niečo pozitívne. Proťak. Hello there. Už teraz viem, že to nebude Haaland ani Kane. Typujem, že to bude Bayo. Je najnižšie hodnotený. A celkovo bude to on 95, 88, 84, 86 a 88. Prečo som si, vymyslel som si to, lebo proste to bude super. Počkaj, prosím aspoň jednu, prosím Bachu, prosím 84, 87, 88. Prosím, nech nie je nižší ako ona. Let's go, 89 Bacha. Poďme ďalší, niečo dobré. Garnacho, 86, 80. Doku, OK, aj Doku, aby som bral. Nemôže byť nižšie ako 73. Nice. OK, bereme Dokua. Aspoň trošku sa na mňa slniečko usmialo. Ďalej. OK. Messi, je tam, chale, toto je ono. Toto je ten moment, 79, 89, 80, 84. Vítaj v týme, prosím, však vieš hrať SOZ-ko, vie hrať SOZ-ko, Mostovo ide preč. Chlapci, máme Messiho v týme. Messi. Posledné 3 player picky, poď, prosím ešte aspoň jedného dobrého hráča. Tuto to nevyzerá zle. Rosický, 78. Rort, 75.
80, 80, 74, ok, Lohman, aj keď mi nepasuje do týmu. Posledný hráč. Brankár je tam, ale už teraz viem, že Edersona nebudem brať. Podľa mňa to bude Dempsey. 88, 72, dobre, pardon, Jesus Navas. Jesus Navas na pravého obrancu je lepší ako táto. Není. Ešte trénera, ale pri tréneroch nemám ako zistiť, kto je najnižší. Ok, bereme Dabova. Nech mám Messi aspoň na jednej chem. Toto bude bolesť. Poďme na to. Toto bude taká rýchla kompilácia zápasov podľa mňa. Teda jedného. Pretože stihnem odohrať iba jeden zápas. Poďme na to. Máme tam Messiho. Neviem, čo má on za hráčov. Určite sú lepší ako... Škoda. Tento si ma môže ťukať koľko chce. Vidím Chulita. Jasné. OK. Campos niečo chytil. Tento má Vilne, tento má... Počkaj. Aha. Aj, škoda. Messi. Ankara Messi. Doku, kde si? Á, to sa rímovalo. Dobrá. Bum! Ale je tam strela. Sice nie na bránu. A teraz neviem, čo spravím. Teraz je to úplne zle. Jasné, že to ide vzduchom, Campos tam není. A to je gól. Oj, Campos to chytil. Dobre, možno ho začnem používať vo svojom týme. Krásna. Fauly. Súdi. To nepíska. Toto bol čistý faul. Napíš do komentáru, či to bol faul, alebo nie. Podľa mňa bol za celkom na červenú kartu. Doku. Toren. Ja som si myslel, že tam bude Messi. Počkaj, teraz. Teraz je ten moment. Boom, Fines. Messi. Bang. Tam je. Nope. Poď. To som tam ani nechcel dávať, ale zrazu to tam kopla. Toto by bol protiútok, ale máme polčas. Skoro je 0-0, mal som nejaké šance. Haaland proti mne nehrá nič, by som povedal, len aby sa mi to nevrátilo, aby som teraz od neho nedostal. Už beží. Pozri! Nebola v offside. Psych! Messi. Chytil to. To bola šanca, to predtým. To mal byť gól. Skúsime roh, ďalší, takto. Prosím! Po rohu, s najnižším tímom, som dal gól. Cool. Teraz to len nedosrať. No a sme doma. Nie! Prosím, nie, takto. Reálne je horší Messi ako Campos. GG! Prehral som 4-1. Čo ako, dalo sa to čakať, ja som to úprimne aj čakal, ja som bol veľmi prekvapený, že som dal jeden gól a Rashford mi dal hat-trick. Toľko odo mňa 23. deň adventného kalendára, už nás čaká iba jeden deň a to je zajtra. A zajtra, chlapci a dievčence, je pripravené neskutočné video. Takže zajtra sa vidíme pri poslednom videu adventného kalendára 2024. Ja vám ďakujem za túto cestu, 24 videí, akože dalo mi to zabrať. Vidíme sa zajtra, majte pekný deň a čaute.